Dobrý deň a všetko dobré vám. Moja reč začína názvom tejto poémy. A dala som jej meno Byť na pulze sveta. Od pólu k pólu, vôkol celej zeme. Čo je tu všetko? Polarizácia, nerovnosť, chudoba a sociálny parazitizmus. Príjmy, technológie, zdravie, príroda, štát a jednotlivec. Vplyvy globalizácie. Položiť pomyselný prst na tepnu a počúvať. Byť na pulze sveta. Byť dospelou a vedieť byť i dieťa. Vynechám kus toho detského, lebo tu sme všetci dospelí. Ale nesmieme zabudnúť, kam kráčame. A napriek tomu, že nie sme deti, aj to, čím sme a čím chceme byť. Položiť si na stôl kvet aj nôž, vody pohár i chlieb. A zjesť ho aj s kvorkou. Hoc maškrtný hrozienka vyberú z koláča. Malé polarizovanie sveta detí a sveta dospelých. Malé spomalenie času, by sme nestratili ľudskú mieru a spoznali obraz sveta, čo na dlani stvoriteľa leží. Bo tá naša je primalá a prislabá, nepatrná. Lež v jej strede je miesto, kde pocítiš puls sveta. Tam na tvojej dlani ucítiš každú nerovnosť, aj vychýlenie rovnováhy sveta detí a sveta dospelých, sveta malých aj sveta veľkých. Tam pocítiš štipnutie parazita, aj piesok púšte, čo si vodu pýta. Hoc myslíme si, že piesok ani netuší, čo je to voda. Ba, vie on, čo je voda. Potok, jazero, more i oceán. Veď kým na púšť dopadol, bol všeličím. A pripomeňme si čím. Nuž, kamienkom, čo zo skaly sa odlúpil, keď spadla do jazera, z tej, čo hriala sa na slnku a v noci na ňu mesiac pozeral. Zalúbila sa do jeho svitu a od veľkej túžby pukla a spadla. Pozerala sa do zrkadla jazera. Než z toho vzniklo zrnko piesku, bolo to času preveľa. Tie miery, ktoré človek obľúbil si, na iných metronómoch prezerá. Už nestačia mu ani tisícročia, ani stáročia,
ani roky či mesiace a dni. Do delenia sa ponoril. A keď si všíma hodiny, často má pocit, že vlastne stráca čas. Tie minúty a ich čiastky technológiami rozdelil na rôzne nano. Pozerá do jazier a oceánov a vidí až na dno. Áno, to sa mu páči, vidieť až na dno. Rozložiť všetko na prvočísla a hovoriť o prvopočiatkoch a prvokoch, čo po rokoch sa mu zdajú obrovské. Veď od východu po západ a od severu na juh spoznáva deje rozkúskované do míny, míly, mikro. Vyžíva sa v mimikroch a realita ho už nebaví. Tá virtuálna, to je niečo. A prečo? A prečo? Už aj tí malí, obyčajní ľudkovia na svet globálne sa pozerajú. A v rôznych globalizáciách našli aj zaľúbenie. Ako sa s tým popasujeme? Ako si spomenieme na pohár čistej vody? Na krajec chleba maslom natretý. Ruku podanú priateľovi, keď stratil niečo vzácne. Či niekoho, čo v jeho srdci nechal stopu. Krátko a krotko skloníme šiju pod ťarchou bolesti, keď polnoc naposledy niekomu odbijú. Také sú chvíle, keď ako to zrnko piesku je človek sám. A pocíti ranu v hrudi od iskry z malej hviezdy, čo vesmír pridelil nám. Bolo tu veľa malého, možno málo veľkého. A človek bez človeka je naozaj sám. Vedel to ten, čo stanovil beh sveta. Vedeli to i tí, čo stanovili jeho zákony. Od Adama, či Abraháma, Budhu, Konfúcia i Šalamúna, Platóna i Aristotela. Poznali, čo čierna je a čo je biela. A nehádali sa, že ruka i noha má prstov 5. Na otázky o behu sveta dávali takú odpoveď, čo doslova pravda sa zmestí. Aj keď okolo nej býva plno lesti. Je na dnešnom svete veľa ľudí. A predsa mnohí z nás sa do osamelosti budí. Taký je čas a vraj taká je doba. Neverme tomu. Doba je zatiaľ stále rovnaká. Hladný, sýtemu neverí a sýty nepozná hlad. Vždy tak bolo,
že hovorili, čo je tvoje, to je aj moje. A čo je moje, do toho ťa nič. Keď vzoprel sa niekto, tak vzali na neho bič. Kolosálne dejiny. A Koloseum bezprávia. Koleso dejín roztočené a domotané reťaze a laná. Do demonštrácie demokracie filozofia zamotaná. Au revoir. Gute Nacht. Dovišteni. Das vidania. Salut. Od teba možno tiež záleží, či rukou pomôcť chceš, či ju na úder máš schystanú. Či v okúzlení sám sebou zabudneš na prosím a ďakujem. A či vážiš slovo vyslovené. Hovorí sa, že doma nie je nikto prorokom. Taká starodávna veta, čo dejinami sa tisíce rokov prepletá. Slovo. Slovo, ktoré bolo na počiatku, je s nami i dodnes. Tak človek, váž si mier a prilož ruku k dielu. To mieru sa ráta. Pokľaknúť k slabému a pomôcť mu. To bude cenou i zajtra. S prstom na pulze sveta cítim jeho chvenie a otrasy a slzy, aj smiech jeho detí, aj ich mám a otcov. A naša matka Zem si vesmírom letí. A ja vám ďakujem.